Vážení občania a ich občianky, prerušujeme toto prokrastiačné scrollovanie internetom kvôli naliehavej správe. Dnes ráno spravodajská spoločnosť Facebook uverejnila informáciu, že osoba s menom má dnes krásny sviatok. Zatiaľ sa našej investigatívnej redakcii nepodarilo zistiť, o aký sviatok sa jedná. Či meniny, narodeniny alebo svetový rekord vo vygrcaných borovičkách. Každopádne vieme, že daná osoba sa nachádza v Šlesovom sociálnom okruhu. Štátne gratulačné úrady FB.Anny sa už vyhlásili výnimočný stav a upozorňujú civilné obyvateľstvo, aby si prichystalo pre postihnutých nejakú krásnu básničku ku gratulácii a taktiež nejaký darček, ktorý bude zbierať prach na poličke oslávenca. Ak by mal dnes narodeniny aj niekto významný, naša redakcia vás bude predbežne informovať. Spoločnosť TikTok zverejnila na svojej sieti predĺženú verziu svojej adaptácie Pána prsteňov. Director's Cut celej trilógie bude trvať 45 sekúnd.